Safor, IT firma, ktorá sa dynamicky rozvíja na európskom trhu. Jej priame pobočky sú v 6 krajinách sveta, no celkovo pokrýva zákazníkov zhruba v 40 štátoch a práve s nimi jej pomáha slovenský systém CDesk. CDesk sme si zvolili hlavne preto, lebo je komplexný, je modulárny, je parametrizovateľný a veľkú rolu zohralo aj to, že sme skutočne videli tím odborníkov, ktorí dokážu počúvať naše požiadavky a dokážu ich implementovať do toho informačného systému. CDesk nám skutočne pokrýva komplexný proces starostlivosti o našich zákazníkov. Začína to už len tým, že si zaevidujeme partnera, zaevidujeme si všetky jeho zmluvné podmienky, čiže toto je kompletná informácia o tom zákazníkovi. Následne, pokiaľ zákazník vznesie požiadavku na nejakú našu prácu, tak to zadáva priamo do helpdesku. My mu na to vytvárame ponuky. Naši ľudia si do helpdesku zadávajú svoju prácu, kde máme rozdelených niekoľko druhov prác, takže sme schopní na konci dňa fakturovať zákazníkom za rôzne sadzby. Máme plne automatizovaný systém fakturácie, kde systém na začiatku vie, aké sú podmienky, systém vie, čo sme pre toho zákazníka pracovali, takže na konci mu vie vlastne automaticky poslať faktúru. Veľkou výhodou je to, že veškerá komunikácia so zákazníkom prebieha práve v časti diskusia, zase v helpdesku. Tým pádom máme zabezpečenú históriu, keď niečo dohľadávame, je to veľmi, veľmi jednoduché. Čo je veľkým benefitom ako pre nás, tak pre zákazníkov, tak je mohutný systém reportingu, kde zákazník môže vždy v ktoromkoľvek momente vidieť, ako stojí jeho požiadavka. Super na tom je to, že tie reporty si vieme sami parametrizovať. Dokážeme sa napojiť na helpdesky našich zákazníkov, takže odburávame duplicitu v zadávaní informácií. Máme náš CDesk prepojený na naše CRM-ko, máme náš CDesk prepojený na náš Microsoft Project, čiže naši ľudia si vykazujú prácu len raz a všetko sa nám zhráva tam, kam potrebujeme, aby sme tie údaje na konci mali. CDesk považujem za silný nástroj pri digitalizácii firemných procesov. Nám sa vďaka tomu podarilo na zákazníckej podpore zefektívniť a zdigitalizovať 50% všetkých našich procesov, ktoré na tom oddelení robíme.